Ďakujem veľmi pekne za túto otázku, za tento komentár. Vydávam sa druhýkrát, s mojim partnerom sme momentálne 18. rok spolu. A áno, verím ešte na vernosť. Musím povedať, že som zažila obidve strany, aj keď som bola ja podvedená, aj keď som bola ja neverná. A na vernosť aj na základe svojich skúseností sa dívam možno trochu inak a možno aj trochu nepopulárne. Možno nie každému bude sedieť to, čo poviem. Respektíve viem, že nie každému sedí to, čo ja si o vernosti myslím, ale za mňa je naozaj vernosť v prvom rade o sebaláske. Ako som verná sebe, tak dokážem byť verná partnerovi a tú neveru vlastne vyhľadávame vtedy, keď nedokážeme sami sebe dať to, čo nám chýba. Preto nám to nevie dať ani partner a vždycky na začiatku nového vzťahu nám to ten nový človek dá nám ten podnet, že sa cítime dosť atraktívne, vzrušujúco a tak ďalej, že nám doplní to, čo nám chýba. A to isté platí, keď vás niekto podvádza. Ak zostanete neverní sami sebe, tak samozrejme ten partner vám to zvykne zazrkadliť tým, že si nájde niekoho iného, príliš sa opne na prácu, na šport alebo možno na alkohol. Akýkoľvek spôsob proste trávenia času mimo vás, ktorý môžeme považovať svojím spôsobom za neveru. A za mňa je aj veľmi dôležité v tom vzťahu naozaj stále byť inšpiráciou pre toho svojho partnera a akoby budovať ten vzťah, pretože to, že ho máte teraz, neznamená, že je to na veky vekov, že už nemusím pre ten vzťah nič robiť. A tá práca samozrejme na tom vzťahu má byť vzájomná a obojstranná, pretože vzťah je o dvoch ľuďoch, respektíve mal by byť o dvoch ľuďoch. Takže čo sa týka vernosti, áno, verím mužom, verím, že dokážu byť verní. Som o tom aj presvedčená, žijem taký vzťah, ale je pravda aj to, že čo je dnes, nemusí byť zajtra, pretože ten život nie je statický a neustále sa mení, takže stať sa môže čokoľvek, ale ja nad tým neuvažujem. Ja proste nemám tieto pochybnosti, pretože som si naozaj vysporiadala svoje veci, či už z detstva, ten pocit nedostatočnosti, pocit predbiehania sa, dokazovania niekomu niečo a tak ďalej. A veľmi veľa v mojom živote práve zohrala a v týchto postojoch zohrala práve tá láska k sebe, ten vzťah k sebe. A vďaka tomu proste sa cítim vo svojom vzťahu bezpečne a práve mám pocit, že to, že sa ideme teraz zobrať, že to ideme už oficiálne spečatiť, nám dalo vzájomne ešte väčší pocit dôvery vzájomnej, takže za mňa takto. Ďakujem veľmi pekne. Kľudne mi napíšte svoj názor a budem rada, ak si o tom budeme môcť trošku možno viacej pohovoriť, i keď je pravda, že túto tému by som radšej rozobrala možno potom už v nejakom dlhšom videu alebo z očí do očí, pretože nie je to úplne jednoduché na to dovysvetlenie, pretože ako viem sama už z vlastnej skúsenosti, mnoho ľudí má na to iný názor, ale je to úplne v poriadku. Tak krásny deň, ahojte.